Vážení diváci, v dnešnom vysielaní našej relácie vás pozývame do materskej škôlky na Partizánskej ulici, ktorá existovala v rokoch 1988 až 2007. Sú fašiangy v roku 2002. Keď sa poberieme z námestia do hornej časti mesta, škôlku nájdeme povyše expozitúry Všeobecnej úverovej banky, dnešnej Samaritánky, na druhej strane cesty. Nazrieme do hlavnej miestnosti a v tom sa z vedľajšej herne vyrojí zástup škôlkárov v maskách od výmyslu sveta. V škôlke sa koná karneval. Pohodlne sa usaďte a poďte spolu s nami zažiť popoludnie plné detskej radosti. Hojala i
pokračujeme, pozbudzujte ďalej. Kto bude druhý? Dobre, v poriadku. Ona moč mu dať svoj roku na Ešte? Ešte, no ruky ti chýbajú. Oči ti chýbajú. Ústa, nos. Dobre, Duško je hotový. Pozri sa, ako si sa nakreslil pekne. Pekný si. Páči sa. Ja neviem nohy, ale tieto papučky. Nemusia byť, lež bosá. Ak myslíš, že je hotovo, povedz. Hotovo? Tak šatku daj dolu a pozri, ako si krásna. Aká si krásna. Pekná si? Zatlieskame im. Môžete ísť, až ku skrini, kráčame. Teraz. Ivko, Ivko. Môžeš chytať ďalej, tak sa seba. Maťko ide na pomoc. Dobre, Maťko, pomôž mu. Aj Erikovi treba pomôcť. No, no, nie všetci, nie všetci. Borisko, sadni si. To by sme ešte neskrátali ani ruky. Ste námorníci, nie policajti, váš pokud. Vy ste námorný kapitán. Ja som kapitán. Tak, no. Do vypadu.
padol. Nech sa páči, sadne. Poďme jednu stoličku preč. Stavte sa. Alenka vypadla, stoličku si zober. Ja nemám žiadny. Ona nemá. Ja nemáš. Miška vypadla. Ideme ďalej. V predchádzajúcich reláciách sme u materskej škôlky na Partizánskej ulici spomínali, ako kolektív pracovníčok škôlky dokázal deti pripravovať na vystúpenia pri rôznych príležitostiach na verejnosti. V školskom roku 2001-2002 to bol napríklad Mesiac úcty k starším, benefičný koncert základnej umeleckej školy pred Vianocami, Matičný večer, Medzinárodný deň žien či Challenge Day. Ďalšie akcie sa konali v samotnej škôlke a medzi nimi to bol karneval 4. februára 2002. Po defile škôlkárov v maskách nasledoval kultúrny program, súťaže zručnosti a tanečná zábava. Spolu s riaditeľkou škôlky pani Máriou Cabánekovou sa deťom venovali učiteľky Želmíra Benková, Valéria Bajhofnerová a Beata Dittelová. Na záberoch filmovej kamery sme spoznali aj ďalšie pracovníčky škôlky Martu Adamcovú a Olgu Kmeťovú. Deti sa vyšantili a je nepochopiteľné, ako sa ich podarilo ukľudniť a odhaliť pred záverečným fotografovaním, či už po skupinách, alebo spoločne. Thank you.